Zdravím, vítam vás pri novom videu, v ktorom sa pozrieme na um, nové page news. Bude to hlavne o zmenení um, ako keby umelej inteligencie hrdinov, kedy používajú ktoré spely. Týka sa to iba zo pár hrdinov a bude to celkom v krátkosti. V podstate spomeniem iba nejaké tie také najdôležitejšie um, časti. Hop. Čiže sa môžeme pozrieť um, na, na tieto updaty um, v podstate hneď, aby som vám to tak nejako povedal, v, v ľahkosti, v jednoduchosti um, žiadneho hrdinu ako keby nenerfnú. Ide hlavne o to, aby, um, aby tí hrdinovia ako keby fungovali tak, ako fungovať v podstate majú a ako mali od začiatku um, fungovať. Hej. Čiže um, hrdinovia, ktorí um, rušia Poisony, čiže zavia Karam elenar, Elenaril, Um, nebudú používať ten spel na Klambosa čiže teoreticky sa budú dať použiť um, aj tak to nie sú nejakí úplne že hrdinovia, ktorých extrémne chcete používať na Klambosa, ale teoreticky sa to dá, keď máte závihu a nepoužívate ju v dungeonoch čo je chyba, mali by ste ju používať v dungeonoch je úplne super, um, tak teoreticky dá sa napríklad použiť aj v Klambosovi um, Karam, Elenariel um, nikdy neboli podľa mňa nejakí úplne úžasní do Klambosa, ale hej je to lepšie, nebudú to používať Um, čo sa týka Venus, tak ona bude o dosť lepšia. Bude používať uh, ten uh, spell, ktorý dáva HP burn na Klambosa, čiže uh, teda častejšie, alebo ako neviem presne, kedy ho ona používa, nemám ju ale, ale bude to lepšie. Rovnako Razin uh, prestane používať jeho A3 na Klambosa v auto. Môžeme si to uh, v rýchlosti nejako ukázať. Ja v podstate iba um, random zapnem uh, battle, do ktorého dám aj Razina. To je jedno, ja tu... Ja, hop. Nemám kľúč. <laughs> Chybička sa vloudila. a mne vadí, ale viac menej Razin mal doteraz prioritu dávať tú A jednotku, teda A trojku. Teraz bude používať iba A1 A jednotku a... Uh, jeho A2, na ktorú má prioritu a potom bude dávať väčší damage a uh, on sa dal v podstate Razin nastaviť uh, dobre speedom tak, aby dával uh, ako keby vždycky iba tú A1 A2, ale teraz už nebudete musieť meniť nejako speed a um, čo to pre vás znamená je v podstate, že ten Razin dá priemerne o trochu väčší damage a Giant Slayer je na ňo ako keby vďaka tomuto ešte lepší použije tých prokov viac, čiže dá väčší damage a, počas celého fajtu. Netril je jeden z hrdinov, ktorého kopec ľudí používa na, um, na lebo kompozície. Doteraz nebol nejaký extrémne dobrý, teraz bude trošku lepší, lebo bude uh, používať tú jeho aj jednotku, ktorá dáva poizony, um, čiže ak ste ako keby používali Netrila, bude lepší, ak ste ho nepoužívali a nemáte príliš nejakého lepšieho poizonera, Um, ako je on, tak dajme tomu dá sa používať aj teraz ten Netril trochu lepšie. Uh, Foley ho malo kto používa na Klambosa, to vám ani neodporúčam, on je proste jeden z najlepších hrdinov do areny, ale tiež jeden je z jeho spelov nebude už používať na Klambosa pri auto. Autar toho používa veľa ľudí, um, je to dosť fajn poisoner a teraz bude ešte lepší, pretože prestane používať jeden z jeho spelov na Klambosa a bude viac sa sústrediť teda na jeho um, ten Poison a, a jednotku um, Dragstar tiež bude lepšie používať um, ten jeho HP Burn, častejšie nebude používať ten spell, ktorý dáva Provoke čiže Dragstar um, tiež celkom fajn hrdina, nie je to úplne nejaké akože um, niečo úžasné ale, ale bude fungovať lepšie do Klambosa ako fungoval um, doteraz. Eldestark um, tiež prestane používať jeden z jeho spellov, ale tiež to nie je úplne zrovna hrdina ktorý sa nejako často používa na Klambosa. Fane Um, bude um, začínať ako keby s jej skillom flowing style môžeme si ukázať ktorý to je um, toto sa netýka um, teda pardon toto sa týka um, iba klambosa čiže stále ako keby to neplatí aj pri napríklad pavukovi ale teda bude používať hlavne tento spell, ktorý dáva Decrease, Defense a Weaken. Škoda, že to nemá ako keby nastavené automaticky um, všade, že to spravili iba na Klambosa, lebo veľa ľudí ju používa um, na Pavúka, ale keď, ho používate na, keď ju používate na Pavúka, tak vtedy treba dať ascent maximálne dve hviezdy, pretože od troch hviezd už uh, prioritne používa uh, tento Flower Steers, um, čiže ak chcete používať tento Flowing Style... Um, na pavúka treba mať iba dve hviezdy, ale na klambosa to bude mať s prioritou, um, čiže to bude používať častejšie a tým pádom dáť aj uh, väčší damage do, do klambosa. Um, Robar uh, bude používať um, správne, hej, začne používať ten Merciless Assault, um, čiže, čiže tento jeho spell, um, hop, hop, on je vlastne ork, Robar, čiže začne používať uh, pekne tento damage, uh, ktorý, ktoré je to AOEčko a uberá um, viac targetom, ktorí sú v podstate pod nejakým CC, Slipom stanom alebo Freezeom. Um, ďalší hrdinovia um, sú Crypt, Crypt King Graal, um, ktorého skoro nikto nepoužíva, nie je to nejaký príliš um, dobrý hrdina. Um, Royal Huntsman bude používať Deadly Aim skill v autobetli, to je ten skill, ktorý dáva ten extrémny damage. Um, kde ignoruje defense, niečo podobné ako má Sobombojrka alebo Faceless, tak Royal Hutsman to už konečne bude používať aj na auto, um, čo ho stavia do naozaj veľmi dobrej pozície a bude oveľa využiteľnejší aj v Dungeonoch, Doom Tower alebo, alebo v takýchto podobných uh, miestach, Faction Wars, um, kedy nebudete ako keby prichádzať do ten uh, jeho potenciál, iba kvôli tomu, že to auto nemal dobre nastavené. Trunda bude používať uh, Cloak of Ages, Um, ako keby v autobetli um, čiže, čiže nebude používať iba to AOE a, a jednotku ale bude používať aj tento druhý skill um, čo je myslím si fajn, lebo je to lepšie ako tá a jednotka neznamená to ale že keď dáte v arene auto že ona použije prvý tento skill a nepoužije uh, ten jej hlavný nuke ale, ale bude používať ako keby častejšie tento skill keď ten nuke má na cooldown aspoň takto by to malo byť Um, Spider je ďalší zaujímavý hrdina, ktorý mal veľmi zle AI a iba viac menej tomu sa nepoužíval. A bude častejšie alebo respektíve bude mať väčšiu prioritu používať glowing mark môžeme si um, ukázať ako keby ktorý to je skill um, toto je hrdina nad ktorým veľa ľudí fakt spí a videl som aj v duumta že niektoré rekordy boli po, uh, boli ako keby s ním spravené a to je v podstate tento skill ktorý dáva decrease defense veľkú verziu a malú verziu víknu na ktorý ale nemá 100% šancu ale aj tak pokiaľ nemáte lidiu uh, draka alebo Venus, tak spider je naozaj hrdina nad ktorým ako keby nespíte, lebo je á, v podstate veľmi, veľmi kvalitný, má to síce až na 5 kolách ten cooldown, ale, ale ako hovorím, á, bude to určite lepšie pretože á, to teraz bude používať častejšie, on doteraz používal vždycky najprv túto, tento spel Calamity, ktorý dáva Decree za tak čiže sa to nedalo úplne správne ako keby nejako zosynchronizovať ale, ale ako hovorím á, Glowing Mar bude teraz jeho hlavná priorita Um, ďalší z veľmi používaných hrdinov, ktorý uh, bude mať lepšie ajčko je Madam series, ktorá bude častejšie používať uh, ten jej buff strip um, ktorý ako keby ona skoro vždycky používala až ako druhý, väčšinou používala prvý ten, ktorý má šancu ukradnúť nejaký buff a dať uh, fear na enemy uh, hrdinov plus dať um, dať block debuffs na vašich hrdinov ale vy väčšinou od nej chcete práve to aby ona dala hneď na začiatku strip aby uh, removila všetky buffy enemy a dala ten decrease a tak decrease defense čiže toto je určite ako keby dobrá zmena Madam a Madam bude teraz ešte silnejšia ako bola pretože uh, bude lepšia aj v obrane v ktorej ona ako keby um, trošku uh, bola slabšia ako v útoku kedy si to viete vyspraviť ako chcete Hekorn Special Lord uh, bude používať Blood Offering uh, v Auto battle, um, ako keby lepšie ako predtým um, ak sa nemýlim to je ten skill um, ktorý Um, ktorý, ktorý, hop, heckorn, to je tuto a je to Blood Offering, áno, to je ten, kde si sacrifice 25% HP um, a, a uberie je, um, 50% jeho uh, max HP a tento útok nikdy není kryt, vždycky je to normal hit, um, čiže či bude to používať nejako správne, asi tak, aby sa napríklad nezabil tým skillom alebo podobne. Um, ako posledný hrdina, na ktorý ma ako keby najviac teší, pretože jediný, um, jediné toto aj niečo reálne mne pomôže, je Cold Hearta, um, ktorá už nebude ako keby používať jej hardseeker úplne zbytočne na Fire Nita, vtedy keď je jeho shield up a ja vám to ukážem uh, v, v, praxi, um, čo sa tým myslí, možno ju niekto máte a nepoužívate vo Fire Nitovi, čo je chyba ešte aj pred týmto nerfom, ale po tomto nerfe um, to bude ako keby ešte, ešte, lepšie, tie Fire Knight Rany budú oveľa, oveľa kvalitnejšie, čiže ona bude vždycky mať prioritu, keď je shield nahodený na Fire Knightovi, tak vždycky bude mať prioritu používať jej a jednotku Flurry of Arrows, aby pomohla ako keby znížiť ten shield um, čo najefektívnejšie a najrychlejšie dole a hardseeker si bude šetriť vtedy, keď uh, Fire Knight má dole ten uh, jeho shield, čo je úplná paráda a veľa ľudí na to nadávalo a um, je to čudné, že ako keby Plarium to spravilo až teraz, ale lepšie neskoro ako nikdy a, a môžeme sa teda na to um, pozrieť, ja som už zapol Fire Knight Battle um, hop Fixneme trošku green screen, nech to tam, nech to tam neblbne. Um, Prehodíme si kameru doprava, vidíte, hop, môžeme to nechať vlastne tu, toto je jedno. Um, malo by to, nemalo by to trvať nejako extra dlho. Firenita som ešte nešiel, odkedy mám draka, um, ako keby už v agresívnejšom bilde, bez defensu, tak hádam, hádam, sa nestane to, že zrovna by som Firenita ani nedal, to by bolo trošku trapné, uh, ale... Ale uvidíme, uvidíme. Hlavné je, keď sa dostaneme k bosovi, aby ste videli, že aj keď má tá Coldharta um, ten hardseeker uh, ready, tak ho proste nepoužije vtedy, ako by ho používal normálne. Teraz by ho nepoužila aj tak, lebo ho zrovna má na cooldowne, ale určite príde nejaký uh, moment počas toho Fireknighta, kedy ona to použije. Plus, nemala by používať teraz ani ten jej A2, mala by primárne používať tú A1 v momente, keď je Shield up. Teraz to vyzerá, že hop Knight teraz si nahodí Shield. Fú, drako mi zomrel, to je trošku škoda, predtým sa stávalo, že maximálne Coldharta zomrela. Čiže ako hovorím, je možnosť, že by som tento fight ani nedal, to by bolo veľmi, veľmi nemilé. Um, ok, teraz zautočí, teraz by mala ísť Coldharta, nie ešte ide Draco, či teraz zase hej, ten harciker, keby, keby Fire Night mal na sebe shield, tak by ho um, Coldharta nepoužila, ale tým, že ho mal um, nahodený, tak, um, tak ho použila a teda ako... Um, zrovna tento run mi to asi nejako neurýchli, ale kopeckrát sa mi to stalo, že, že Coldharta použila um, ten harciker priamo do Fire Knighta, a to fakt nechcete vtedy, keď má na sebe ten shield a tým pádom mu ubrala oveľa menší damage a ešte k tomu mu ani nezhodila ten termiter. Čiže všetci, čo používate jednu, dve cold hardy, neviem či niekto používa aj tri, ale keby náhodou aj tri, um, tak proste každému z vás to pôjde teraz lepšie. Um, tak presne teraz ako ho použila do, do toho SHIELDu ten hardseeker tak toto práve od toho nového peču by sa už nemalo diať. Kedy ten nový peč bude? Um, niekedy po novom roku um, nedali presný dátum čiže pravdepodobne počas prvého alebo druhého týždňa niekedy dajú ten patch uh, v ktorom ako keby všetky tie zmeny ktoré som uh, vám povedal nejako prebehnú plus uh, by mali uh, prísť už aj konečne um, daily login rewardy aj pre tých ktorí už majú um, to ako keby tých 270 dní za sebou čiže, čiže aj napríklad ja alebo vy, ktorí už ich tu nemáte tak zrazu nám tu pribudnú a budeme zase si môcť dávať daily login revardy s tým, že a, nebudú tam už hrdinovia ako odmeny, ako sme boli zvyknutí ale budú a, to proste každý mesiac sa to nejako obnovovať možno to niekedy budú aj obmieňať, ale možno budú vždycky rovnaké <kliči> <laughs> Pardon, <laughs> hovorím pravdu, uh, a, ale, ale mož, je možné, že uh, tie daily login rewardy prídu až trochu neskôr ako tento page, um, to tam neupresnili, predtým hovorili, že asi uh, prídu tieto veci um, ruka v ruke, hej, že prídu obidve naraz. Teraz uh, zrazu o tom ako keby nepíšu, ale je možné, že to nejako potichu k tomu pridajú. Um, každopádne super podľa mňa také quality of life changes, hej, že nám to spríjemne ako keby tú hru. Um, vždycky je lepšie, keď tí hredinovia majú ako keby tú inteligenciu, to ako používajú tie spely um, lepšiu na ten auto. Predsa len málo kto z nás uh, hrá väčšinu na manuál, proste uh, na manuál ideme iba to, čo treba a väčšinu veci dávame všetci pravdepodobne na auto, um, čiže toľko to nejako k tomu. Um, toto boli iba také nejaké rýchle novinky, um, je ešte kopec času, hej, mali by prísť až tak nejak o týždeň, o dva. Toto by bolo teda odo mňa nejako všetko, uh, ak sa vám to páčilo, ak ste sa dozvedeli niečo nové, určite budem rád, ak dáte subscribe uh, a vidíme sa pri ďalšom videu. Čauko!